Dobrý večer, začína sa posledné aprílové vydanie správ. Vítajte. Dnešné dopoludnie patrilo výnimočným ženám nášho okresu. Slávnostné oceňovanie Žena roka sa uskutočnilo v obradnej sieni Mestského úradu v Bardiove. Súkromná stredná odborná škola služieb v Bardiove oslávila v tomto školskom roku 40. výročie svojho založenia. Ako prebiehali oslavy, sa dozviete z druhého príspevku. Pripravená je aj reportáž z 26. ročníka súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany aj z Bardiovskej palety, ktorá za uplynulých 7 dní predstavila 8 umelcov z rôznych kútov Európy, rôzne techniky maľby a viac než 20 obrazov. Dnešný spravodajský blok ukončíme hokejbalom a tabuľkovým servisom s pozvánkami na víkendové športové podujatia. Desať žien z okresu Bardejov, 10 rôznych profesí a životných príbehov. Po dnešnom slávnostnom prijatí v obradnej sieni Mestského úradu v Bardejove ich všetky spája ocenenie Žena roka 2024. Ja by som tieto ženy charakterizovala ako otvorené srdcom. To, čo robia, naozaj robia z hĺbky srdca, s pokorou. Neočakávajú žiadne ocenenie, napriek tomu sú ocenené, pretože to, čo robia, robia každým dňom s veľkou láskou, s veľkým kusom lásky. Súťaž Žena roka sa prvýkrát uskutočnila v roku 2007. Odvtedy bolo nominovaných viac než 100 žien z celého okresu. V tomto ročníku si ocenenie prebrali Jana Balaščáková, Mária Belovičová, Vlasta Blajsková, Mária Bľandová, Katarína Hricová, Katarína Hudáková, Helena Lišivková, Anna Soroková, Katarína Stašáková a Michaela Tótová. Bolo to pre mňa také nečakané ocenenie, že si niekto vôbec akože spomenul na mňa, vôbec ani som nevedela, že taká súťaž existuje. A potom zrazu prišiel mail, že som bola vybraná za jednu teda z tých žien roka okresu Bardejov. Takže samozrejme, emócie sú veľmi príjemné a veľmi pekne ďakujem ľuďom, ktorí si spomenuli. Ocenenie Ženy roka Bardejov je pre mňa veľkou vďačnosťou. Cítim obrovskú zodpovednosť za to, že teraz v rámci tejto kultúrnej oblasti prinesiem mnoho ďalších poznatkov o spoločnosti B.U. Kellera. A taktiež nominácia, ako je výsledok, ma veľmi prekvapil, čiže cítim veľkú vďačnosť. Keby ste mali vybrať vlastnosti, ktoré tieto ženy spájajú, ktoré vlastnosti to sú? Tak práve to je veľmi náročné, vybrať určitú univerzálnu spleť vlastností, pretože každá je niečím výnimočná, ale určite je to obeta, určite je to láska, určite je to také odhodlanie aj napriek prekážkam robiť to, čo majú rady, čím boli predurčené na ceste, ktorou sa vybrali. Do siete stredných škôl sa 1. septembra 1984 zapísala súkromná stredná odborná škola služieb v Bardejove. Toto významné jubileum 40. výročie vzniku školy spoločne oslávili kultúrnym programom. Využiť vedomosti, rozum i zručnosti rúk, lebo bez majstrov remesla žiť sa nedá. My sme na túto školu veľmi hrdí a sme hrdí na to, že v mnohých problémoch, v mnohých starostiach, ktoré to školstvo prechádza, naša škola nebola výnimkou, že jednoducho nekopli do toho a neodišli od toho celého, ale majú záujem naďalej rozvíjať to školstvo tu na v tomto regióne. Aj keď niektoré roky možno neboli pre našu školu veľmi úspešné, ale myslím si, že teraz sme išli správnym smerom a škola znovu chytila nejaký ten cvenk v rámci okresu aj Prešovského kraja. Na začiatku činnosti škola pripravovala žiakov iba pre potreby družstiev. Prvý školský rok študovalo 147 žiakov v 4 učebných odboroch. V súčasnosti škola pripravuje 285 žiakov najmä pre potreby trhu práce v Bardejove, a to v 6 študijných a 6 učebných odboroch. Som bol pri zrode tejto školy, hej, v 84. Takže človeka to tak teší a som povďačný a milo prekvapený, že ocenili ma. Predtým bolo ďaleko viac tých učňov, hej. V odbore stolár nás bolo 12 majstrov odbornej výchovy. Dneska už je tam iba jeden, takže sa to ponižilo. No a tak, no, veselo bolo. Mladý
Slávnostná akadémia pri príležitosti 40. výročia založenia školy bola pripravená pre bývalých i súčasných pedagógov, zamestnancov školy, pozvaných hostí, na ktorej vystúpili študenti školy so spevom, ľudovým moderným či rómskym tancom a nechýbala i veľkolepá módna prehliadka. V prvom rade by sme si zaželali nejaké to zdravie, pretože to je asi základ a hlavne, aby škola fungovala, aby bola atraktívna pre tento trh, ktorý tu ponúka sa v rámci mesta Bardejov a dúfam, že sa budeme ďalších 40 rokov rozvíjať a možno, že by sme si zaželali, aby sme tu o 40 rokov mohli znovu sa tak stretnúť a spolu to oslaviť. Hlavne veľa zdravia všetkým a aby vydržali. To, aby žili rovnako múdro ako doteraz, lebo si myslím, že len múdrosti je sila do budúcich dní a aby mali dostatok energie na to, aby prekonávali tie prekážky dnešnej doby. V závere minulého týždňa sa v areáli mestského futbalového štadióna v Bardejove a jeho okolí uskutočnil 26. ročník súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany. Záštitu nad piatkovou súťažou prevzal prednosta okresného úradu Bardejov. Jedná sa o súťaž mladých záchranárov civilnej ochrany, kde si mladí žiaci, v podstate žiaci druhého stupňa základných škôl, v praxi overia svoje nadobudnuté teoretické vedomosti z učiva ochrana života a zdravia. Z môjho pohľadu je to veľmi pekná a možno zároveň aj dôležitá súťaž pre týchto mladých ľudí, pretože získajú pri samotnej príprave, ale aj pri tejto súťaži praktické zručnosti, informácie, ktoré vedia využiť v bežnom živote. To sme hlavne skúsenosti získali a tak v praxi kúsok sa k tomu približili a podľa mňa je to super ovládať pri tom, kebyže napríklad sa v civile niekde to stane. Bardejov sa zaradil medzi okresy s najvyšším počtom zúčastnených družstiev. Máme 21 družstiev, za to patrí tiež vďaka vedúcim týchto družstiev, učiteľom základných škôl, ktorí svojich žiakov zodpovedne pripravili. Pre žiakov druhého stupňa základných škôl bolo pripravených 6 súťažných disciplín. Bude sa začínať civilnou ochranou, následne bude stanovište topografia, pohyb v prírode, streľba zo vzduchovky, zdravotnícka príprava, hasenie malých požiarov a testy z civilnej ochrany. Čakal som, že to bude ťažšie, ale najjednoduchšie mi prišlo buď tá vzduchovka, alebo tie hasičské, ak sme museli zo plechovky zhadzovať. Rozdeľovali sme sa v jednotlivých skupinkách a tak sme sa dohadovali, že kto kde pôjde. Víťazom okresného kola sa stalo družstvo základnej školy Komenského Bardejov. Víťazné družstvo postupuje na krajskú súťaž, z tejto krajskej súťaže sa následne postupuje na celoslovenskú súťaž. Uplynulú sobotu 27. apríla už po 10. jubilejný raz sa na Radničnom námestí uskutočnil benefičný beh komunitnej nadácie za atraktívny Bardejov. Tentokrát sa zapojilo 104 bežcov. Každý bežec svojim štartovným podporil jeden zo štyroch projektov podľa vlastného výberu. Cieľom tohto podujatia bolo pre predkladateľov projektov získanie čo najväčšieho grantu pre svoj projekt. Najviac peňazí získalo Združenie na obnovu Zborovského hradu 2288 eur, Mestský mládežnícky parlament 455 eur, Občianske združenie Panteliš 389 eur a sumu 538 eur získalo Občianske združenie Bardejovské divadlo. Záverečnú časť podujatia charakterizovala tradičná tombola vytvorená z darov od partnerov podujatia. Dňoch 19. a 20. apríla sa v kongresovej sále v Bardejovských kúpeľoch uskutočnil 10. jubilejný ročník celoslovenskej konferencie s medzinárodnou účasťou pod názvom Dni praktickej obezitológie a metabolického syndrómu. Atmosféru slávnostného otvorenia umocnila Harmonia Band zo základnej umeleckej školy Michala Vileca z Bardejova pod vedením Mariana Bukovského. Ústredná téma tohto ročníka mala názov Výživa a metabolický syndróm. Konferencie sa zúčastnili prednášajúci zo slovenských univerzít, ale aj prednášajúci z Poľska, z Českej republiky a Ukrajiny. Zaregistrovaných bolo vyše 300 účastníkov, prednášky si prišlo vypočuť aj 55 stredoškolákov. Celkovo na konferencii odznelo 68 prednášok, nechýbala i jubilejná torta.
olejomaľby či akvarely, skrátka viac než 20 obrazov s tematikou Bardejova. To je výsledok práce 8 autorov, ktorí tvorili počas uplynulého týždňa na 11. ročníku Medzinárodného maliarského plenéra Bardejovská paleta. Ja maľuje technikom olejnou, ktorá je vymagajúca. Tvorím olejomaľbou, čo je časovo náročná technika. Tak sa snažím, aby to bolo hotové do nedele. Všetko bude gotové do nedeli, keď bude vernisáž. Máme bardzo fajný program. Máme výborný program. Včera sme boli v Bardejovských kúpeľoch. Hľadali sme inšpiráciu. Dnes sme boli na veži baziliky. Takže si myslím, že budeme mať veľa inšpirácií na niekoľko rokov. Je to perfektne zorganizované, áno. Som veľmi spokojný, starajú sa o nás ako malé deti, dá sa povedať. Takže sa nám veľmi dobre tvorí, skvelá partia, nakoľko tu máme Poliakov, Bielorusov, Čechov, aj Slovákov. Super. Takže fakt super, no. Výstupom Bardejovskej palety sú maľby, ktoré boli odprezentované verejnosti v nedeľu 28. apríla vo výstavnej sieni oddelenia kultúry. A vyberáme jeden obraz od každého autora a samozrejme porovnateľne niekto maruje olej, niekto akryl, niekto akvarely, takže ten, kto maruje akvarel, nám dá 2 obrazy, ten, kto maruje olej, nám dá jeden pekný hodnotný obraz. Slovenskú hokejbalovú reprezentáciu do 18 rokov čaká v stredu ďalšie sústredenie v rámci prípravy na júlové majstrovstvá sveta juniorov v Žiline. Pozvánku na druhý reprezentačný zraz na Liptove dostali aj Bardejovčania Samuel Cmar a Michael Milas. Títo dvaja chlapci, ktorí tu aj idú pozvánku dostali, zaslúžili si ju, lebo vypracovali nám z 26 gólov 24 v našej kategórii, čiže majú zaslúženie. Keďže sme mali teraz dobrú prípravu, cítim sa dosť dobre, že mám na to ukázať ešte viac, ako som v sebe mal. Prvý prípravný kemp sa uskutočnil vo februári v dejisku tohoročných majstrovstiev sveta. Silná bola konkurencia a tí chlapci už hrajú tu hokejbal v extralíge dosť dlho. V rámci prípravy je plánovaných 5 reprezentačných zrazov. Rozhodujúci bude kemp v Liptovskom Mikuláši, pred ktorým sme tu domakali. Dúfam, že dojdu až do záverečnej nominácie a v lete sa pojem na nich pozrieť určite rád na majstrovstvá do Žiliny.
Sviatok práce je aj príležitosťou na rôzne prvomájové oslavy. Oddelenie kultúry Mestského úradu v Bardiove pozýva od 14. hodiny na radničné námestie na Bardiovský majáles s bohatým programom. To je na dnes všetko. Dovidenia v piatok. Štvrtkové riadne mestské zastupiteľstvo sprevádzali rozsiahle diskusie takmer ku každému z 13 bodov programu. Hneď v úvode sa opäť dostala na stôl téma budúcnosti Bardiovskej televízie. Kde kade chodím, stále sa každý pýta, či rušíme BTVčko, lebo ide do konkurzu, do likvidácie. No nie je to tak. Riešila sa veľmi vážna téma, a to je post budúceho riaditeľa konateľa Bardiovskej televízie, kde vlastne sa konečne dostalo na stôl to, čo už tu dávno malo byť, ešte možno pred rokom, kde sa mali normálnym buď výberovým konaním, alebo vypočutím kandidátov, ktorí majú k tomu čo povedať. Aj občania mesta si zaslúžia, aj poslanci tu zaslúžia, aby si vedeli porovnať kvalitu a potom by sme mohli tú televíziu dostať na takú úroveň, ako Bardejčania očakávajú. Hoci si poslanci vypočuli rôzne názory o pôvodnom bode číslo 11, a to už druhom schvaľovaní Jarmily Mančákovej do funkcie konateľky Bardiovskej televíznej spoločnosti, predsa len hlasovali. Tú do funkcie prvýkrát neschválilo zastupiteľstvo ešte v januári a schválená nebola ani tento raz. Takže materiál neprešiel, za 12 proti nebol nikto, 13 sa zdržalo. Predpokladám aj po rozhovore, ktorý som mal s primátorom na mestskej rade, že primátor možno zaujíma nejaké iné stanovisko, možno že bude ústretovejší a dá priestor aj iným kandidátom. A na základe toho potom už dôjde k nejakému výberu. Myslím, že pán primátor zvolá nejaké zasadnutie a určite vyberie a rozhodne sa. Ďalšou vážnou a diskutovanou témou zastupiteľstva bol v bode 10 návrh na prvú zmenu rozpočtu mesta. V tomto bode boli zahrnuté dotácie externým subjektom, no hlavne bankový úver vo výške 1 300 000 eur, ktorý chcelo mesto použiť na kapitálové výdavky a plánovalo ho splácať výnosmi z dlhopisov Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Návrh zmeny rozpočtu napokon poslanci z rôznych dôvodov neschválili. Viceprimátorka Eva Hudáková neskrývala z celej situácie rozhorčenie. Bolo jasne povedané, všetky tie požiadavky v rámci prvej zmeny rozpočtu sú viazané na úver. Nebude úver, nebude ani toto. Neviem, či páni poslanci za KDH vedia, čo to je ozdravný režim. Budeme mať možno pohľadavky, nebudeme platiť za lesky. Budú trpieť ezeročky, všetky vrátane BTVčka. Marek Šimco argumentuje neschválenie rozpočtu chabou komunikáciou zo strany mesta. Už od minulého roku sme počuli to, že pri zmene rozpočtu budeme viac komunikovať aj v poslaneckých kluboch, aj na iných úrovniach, ale k tomu zatiaľ nedošlo, takže to bol asi hlavný dôvod, prečo rozpočet dnes neprešiel. Vždy sa snažím s pánom Šimcom ako predsedom poslaneckého klubu komunikovať i s pánom Marekom Hudákom. Ja im to poviem aj na rovinu, nech sa nehnevajú, nie otvorené z ich strany, lebo ak niečo chcem od nich a poviem, chlapci, však mi povedzte na rovinu, toto budeme upravať, hento, spravíme prestávku. Nie je taká otvorenosť, aká by sa žiadala. Stanislavovi Sorokovi prekážali nízke dotácie pre domáci šport. Dnes, ak vám niekto dá do športu 25 000, to je nič pre všetky kluby. Takže ja som povedal, na tom športe a v sociálnych veciach sú to najzraniteľnejšie skupiny, ktorým sa treba venovať, veď z tých detí niečo vyrastá. Podpora športu. No dobre, minulý rok bola taká situácia, že sa našli peniaze, hej. Teraz nie sú a trošku trpezlivosti nemôže byť. Keby tu bol problém tohto roka. My nemáme, respektíve, nie my, ako mesto Bardejov, nemáme na to nikdy. Ja nepamätám si jeden rok, aby bolo, že áno, máme dosť, všetci sú spokojní. Tak možno, že z tých peňazí, ktoré by sme teraz dostali, tak by sa našlo i do športu, i v kultúre. Zastupiteľstvo ďalej riešilo schválenie odmeny pre hlavného kontrolóra mesta či návrh nakladania s majetkom mesta. Celý vyše 4-hodinový záznam zastupiteľstva si môžete pozrieť vo vysielaní v sobotu o 18. hodine a už teraz na našom Facebooku.